Krupinskí priaznivci tenisu sa stretli na miestnych dvorcoch, aby si zmerali svoje tenisové umenie v ďalšom ročníku turnaja o putovný pohár predsedu občianskeho združenia Šport KA. Organizátorom turnaja bol okrem občianskeho združenia aj Krupinský tenisový klub. Na kurtoch všetkých privítal a zápolenia oficiálne odštartoval Vladimír Babiak. Z jeho úst sa všetci dozvedeli, že sa bude hrať v 3 štvorčlenných skupinách systémom každý s každým na jeden set, z ktorých prvý traja postupia do pavúka a poslední odohrajú zápasy o pohár útechy. Potom už hráči rozohrali svoje skupinové zápasy. V nich si najlepšie počínal Martin Selecký, ktorý stratil v 3 zápasoch iba jediný game a do pavúka bol nasadený ako číslo 1. Myslím, že tá výhoda byť prvý alebo jednotka alebo dvojka nasadený je určite výhoda, lebo vlastne po tých minuloročných alebo predchádzajúcich ročníkoch posledné roky bývajú väčšinou to finále. Asi posledné 4 roky vlastne Babiak so mňou Vlado, takže takto aj teraz zatiaľ vychádza, že do toho semifinále vlastne už postúpili Halus a Babiak. Teda vlastne sa bude hrať druhé štvrťfinále, ďalšie 2. Takže myslím, že to semifinále sú asi tí 4 najlepší, čo sú na tom turnaji. Takže je to spravodlivé spravené, no a už uvidíme, ako dopadne to semifinále, no ale určite si verím po mladejšom víťazstve, tak tento rok takisto by som bol veľmi rád, keby som to obhájil. Možno trochu prekvapujúce boli postupy do pavúka 2 skôr narodených hráčov Jána Hambachera a Stanislava Oružinského. Ja chodím hravať aj okrem turnajov. Robím to kvôli svojmu zdraviu, že mám pohyb. Stretávame sa tu staršia partia, zahráme si. Je to fajn, že sa organizuje aj taký turnaj. Je to o niečo, ale my si prídeme zahrať. Ja to hodnotím kladne. Po štvrťfinále si Halus poradil s Oružinským 6-1 a rovnakým výsledkom zdolali Selecký Ďurča, ako aj Babiak Hambachera. Vyrovnaný bol zápas Ramšík-Žabka so šťastnejším koncom pre Ramšíka, ktorý vyhral 6-3. Ten však v semifinále nestačil na Seleckého a podľahol mu 1-6. V druhom boji o finálovú účasť si Babiak poradil s Halusom 6-3. Vo finále, ktoré sa hralo na 2 víťazné sety, Selecký vyhral prvý set 7-6. Babiak bol úspešnejší v druhom a súpera zdolal 6-4. O víťazovi sa rozhodlo v super tiebreaku. Ten vyhral Selecký 10-4, putovný pohár teda získal Selecký, druhý bol Babiak a tretie miesto obsadil Ramšík.